Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam vás pri ďalšom videu a dneska si ukážeme, ako si spraviť kuracie kari s rýžou. Do hrnca si pridám olej, tak aby bol celý spodok pokrytý. No a teraz si idem uvariť rýžu. Keďže každá rýža sa varí inak, tak si pozrite túto vzadu na obale, že ako ju máte uvariť, aké množstvo vody a tak ďalej a tak ďalej. No ale sú tam samozrejme nejaké zásady, ktoré treba vždy dodržiavať. Čiže ja si dám rýžu do hrnca ku oleju. No a budem ju pomalinky prážiť, kým nebude taká akoby úplne taká vysušená a troška tak dosklovitá. Rýžu trochu osolím. Dajte si záležať, aby sa to dobre upražilo kvôli tomu, lebo potom tá rýža bude krásne sypká. No a teraz si pridám vodu. Ja pridávam vodu od oka, jak to už cítim, ale samozrejme vy pridajte vodu podľa toho, čo je napísané na obale. Rýža, keď sa teraz začne variť, tak ju nechám variť približne 10 minút, potom ju odstavím, nechám ju zakrytú ďalšiu pol hodinu a potom ju otvorte, premiešajte a bude úplne dokonalá. Rýža, keď sa mi už teraz varí, tak si nakrájam zeleninu do kari. Nakrájam si jednu cibulu na menšie kocky. Do panvice si pridám olej, cibulu si pridám do panvice. Kúsok zázvoru si nakrájam na menšie kúsky. Zázvor si pridám k cibuli. Dva strčiky cesnaku si buď nakrájam na menšie kúsky, alebo pretlačím v pretlačači. Cesnak si takto nožom pretlačím a nakrájam na takéto menšie kúsky. Pridám k cibuli. No ako posledné, paradajku si nakrájam tiež na takéto menšie kocky. Paradajku si pridám do panvice a budem všetko spolu dusiť, kým sa nevypári čo najviac vody. Zeleninku mám podusenú, orestovanú, no a teraz tu mám takéto tri vykostené, odkožené kuracie stehná, ktoré si nakrájam na takéto menšie kúsky. Mäso mám nakrájané, no a teraz si pridám do panvice k zelenine približne také 2-3 lyžičky kari korenia, takéto čajové lyžičky. Zeleninu takto spolu pomiešam. No a keď to mám troška takto opečené, tak pridám meso. No a nech sa meso poriadne zatiahne. Meso, keď už mám orestované, tak teraz si pripravím buď vodu, alebo vývar. Ja tu mám vývar. A všetko zalejem. A nechám chvíľku povariť. Pridám trochu čierneho mletého korenia. A soľ. Vývar sa mi zredukoval, mám tam teraz tak hustú šťavu, no a do tej nalejem 33% šľahačku. Prilejem približne takých 100 ml. Kari už mám uvarené, rýžu mám taktiež uvarenú, no a môžeme servírovať. Do taniera si nasypiem rýžu, takúto krásnu, vidíte úplne, je taká rozpadajúca, sypká, vynikajúca. Takto toto vynikajúce kari semka takto pekne dám hore na vrch. No a na vrch si dám ešte takúto nasekanú vňaťku. Perfektné kari s rýžou mám hotové, teraz už len ochutnám. Troška to je ešte horúce, ale to mäsko je úplne mekulinké. Dám si to kari korenie. Jemne to je pikantné. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like, comment a odber. Pozrite si môj Instagram, kamarátov Instagram. Uvidíme sa na budúce a čaute.